Tak ho dám po tom čiernom iba. Už tu nie, hej, len po čiernom vnúka, že by trošku sa nezlial. A zoberiem to čo tenké, tam v robote, hoď som ma pokokol. A budem natierať ten venček, že by som nekvapol tu, ale len tak po ňom. Tu, kde je taká medzera, tá vynechám a zase tu dám, všade dám. Chápeš, tak trošku sa s tým pobaviť. A nechám to 10-15 minút tak voľne, že to nepritlačím, ale chemopren, žltý. Taký, čo aj to panky sa s tým lepia. A potom by som to zatlačil, ale až to má byť, jak si mala pravdu, nie hoci kde to sa dá. Tak jak teraz a zatočím ho tu a tak ho nechám hodinu. Ešte tak by som, dáš mi kryt. Zajtra mi treba toto. Ojej, tak jak to by som musel z rána. No, zajtra mi treba fotiť. Na o ktorej? O 6. Ráno? Večer. Z roboty, jak poviem. Toto ti vtedy zrobím. Počuj, a tak by som ho zavrel. Nemáš spodnú krytku, ne? A tak by som ho nechal pritlačený s dačím ťažkým. Hodinu. Mohlo by to byť dobre, ale už neviem. Ale predtým, než ho zatlačím, som zabudol povedať, túto pasku odlepím preč. Odlepím preč pasku. A možno keby som ju aj tam nechal tam. Nie, bo to chuje vina, bo tam tak zajde. Bude vadiť potom asi. Hej, a musí to fungovať potom. Malo by, dúfam. Nič som nespravilo, len sa mi to keby raz povedal.